Zdravím vás všetci, to mi tu Gabriel Nadal. A počkajte, musím sa nastaviť. A dneska tu... A dneska na tejto hre budeme odpalovať také bomby. Tu mám equip, už také som si kúpil, to je úplne všetko. A tie peniaze neviem, skôr som dostala, no dobre, našli to ja, neším, pretože som rád. No. Teraz pozerám, čo si mám teraz kúpiť. Nemám veľmi veľa peniazy, ale dobre. Tu som ale lesené. Tu je 1,6 miliónov. To je extrémne veľa. No dobre, ale keď pôjdem ku doktorovi k ušnemu, tak to je iba také... No viete. Tam dole bola nejaká obrovská raketa. Áno. Ja som dala náhodou, že nie. Áno. Yes. Neviem prečo, ale je rúžová. Počkáte? Yes. Ja potrebujem mať aj lepší zapalovač. Kde sa zakúpi lepší zapalovač, som si nikdy nekúpovala ešte. Iba včera som to začal hrať. Kde sú tie hlúpe zapalovače? Halo, zapalovače, kde ste? To sú všetky, ktoré mám equip. To je čo? Nie, som žiadny Robux, takže choďte preč Robuxové. To úplne nubácké sú tam. Tu je čo? Dobre, trápne, všetky sú tu. Ja som nejaký, čo rýpania hore. Ja si kúpim toto za 60 000. To má už iba 13 000 mám. Ja dám si equip. Idem kúpiť mäso opäť, Paťko, dobre? Natáčam video. Toto si dám. Mám to equipnuté. A jak sa budú lepšie zapalovať, čo to je asi lepšie. Alebo neviem. Doberiem si tento zapalovač. Položím ho tu. Alebo ktorý je lepší, tento alebo tento, no uvidíme. Přijeme zase takto zapalovač. Poďte si. Ja mám 5000 až nevidíte, ale počkajte, mám 5000 som dostal pred chvíľou. Už to je vidno, prepačte, už som ho nevidel. Už iba 29 mám obidvoch, ja už to skúsiť. Počkaj, daj si najprv, jak som sa otvoril. Poďte sa. No, viem, trošku nevidíte. Áno. Tak. Prepačte. Spadol mi, jak sa to volá. Jaj, nič.